matky. Nechcem sa obzerať viacej z piatky, husičky odpúšťať chcem, jedného dňa možno aj zabudnem. Nedávno adventné obdobie, hovorili sme, že toto obdobie prichádza úplne v tichosti, bez blikajúcich svetielok, bez hučiacich ohňostrojov a možno o to je také krásne, také tajomnejšie a čím ďalej, tým viac vytúženejšie, pretože je to obdobie pre veriacich príchodu narodenia Ježiša Krista. Pre ostatných je to obdobie takého pokoja, zastavenia, spomalenia. A ja by som vám teraz chcela rozpovedať jeden kratučký príbeh. Bol raz jeden bača a mal košiar plný oviec. Boli krásne, mladé, dospelé, boli medzi nimi aj barančeky. Vedel o každej jednej z nich, všetky ich mal rád a vzorne sa o ne staral. Mal tiež obrovský saláš, robil syry. Vysoko nad nami, niekoľko kilometrov pod nebom a ešte oveľa viac kilometrov nad zemou žije babka. Nie hociaká. Je to babka, ktorá má v očiach láskavosť, v úsmeve pokoj a v rukách moc premeniť ticho na zázrak. Volajú ju Perimbabka, lebo keď zatriasla svojimi mekučkými perinami, na zem sa zniesla snehová nádhera. Tak, vďaka Perimbabke sa deti na svete opäť tešia snehovým vločkám. Perimbabka mala s pozemským svetom zvláštne spojenie. Keď snežila, jej srdce bilo akoby v rytme ľudského smiechu tam dole. A hoci žila vysoko v čarovnom kraji, v jej duši bolo miesto pre každého človeka. Medzi ľuďmi žilo jedno dievčatko. Volalo sa Alžbetka. Bola na svete sama. Jej rodičia jej odišli príliš skoro a nechali ju na pospas tichej zime. Alžbetke ostali pre radosť už len jej krásne, majestátne pávy, ktorým často hrávala na píšťalke tichú melódiu.
tatičku ja ti pozor dala. Pre mamičku a tatičku ja si pozor dala. Odrazu Alžbetka v diaľke začuje blížiacu sa ohrmenú búrku. Perimbabka si pomyslela, že malú Alžbetku nemôže nechať samotnú a malú dušičku si vzala k sebe, aby ju chránila a opatrovala. A tak sa Perimbabka rozhodla, že sa stane jej anielom strážnym a bude ju chrániť. Alžbetke sa pri Perimbabke veľmi zapáčilo a tak jej pomáhala snežiť na celý svet. Alžbetka sa vždy, keď Perimbabka zaspala, rada pozerala na zasnežený svet. Jedného dňa Alžbetka nazrela na svet cez zázračnú guľu a zahľadela sa do Jakubka. Jakub bol mládenec, ktorý to v živote nemal ľahké a slúžil zámožnému a prísnemu pánovi. Mal to v živote tak zložité, že si ho dokonca zamilovala Zubatá. Zubatá bola kmotra Perimbabke, ale s opačnými vlastnosťami. Milovala jedine svoju kosu a ten, kto jej pohľadom podľahol a preukázal strach, dlho už nepožil. Aj Alžbetke zobrala rodičov. Jediný, kto sa v dedine na svete Zubatej nebál, bol Jakub. Ten vedel Zubatej kabát veru vyprášiť. A tak jej raz sľúbil, že nakoniec jej tú kosu poláme. Niečo ti dlhuje. Tak, a Jakubko teda ukázal Zubatej. Nebojte sa, nedám. Tá veru už Jakubka ani Alžbetku otravovať nebude. Utekala za hory, za doly a
až si obe nohy sama polámala. Jakub slúžil pánovi, ktorému často pásol nádherné pávy, tak ako kedysi malá Alžbetka. Odrazu však má o jedného nádherného páva menej. Uvedomí si, že je mu koniec a za strateného páva bude zámožný pán pýtať na súde jeho vlastný život. Našťastie sa Perimbabka prebrala z hlbšieho spánku a všimla si, že Alžbetke sa Jakub páči, dokonca Alžbetkinu lásku cítil aj samotný Jakub. Keď však Perimbabka s Alžbetkou uvideli, čo sa Jakubovi prihodilo, hoci ťažko, rozhodla sa Perimbabka poslať Alžbetku na svet za Jakubom, aby ho Alžbetka zachránila. Perimbabka však musela Alžbetku pripraviť na to, že čas pri nej stál. Keď však zíde dole na zem a priblíži sa svetu, prejde veľkou premenou. Rýchlosťou blesku dobehne zmeškané a zmení sa z malého dievčatka, z malej dušičky na ženu. A už nikdy sa k Perimbabke nebude môcť vrátiť. Alžbetka sa odhodlá, poboská Perimbabke ruku a rozlúčia sa. Perimbabka zatrasie svojou perinou, z neba sa vznesie tichý sneh a rozprávková vločka privedie Alžbetku poháňanú láskou v srdci k Jakubovi. Jakub pri pohľade na krásnu Alžbetku konečne pochopil, že to, čo cítil dlhý čas od malička, bola láska k niekomu, kto mu bol s podobným osudom jednoducho súdený. Práve Alžbetka bola tá, ktorú hľadal a potreboval celý svoj život. Alžbetka zachránila Jakuba tak, ako láskavosť zachraňuje človeka vtedy, keď sa zdá, že všetko stíchne. A práve o tom sú Vianoce. O návratoch, záchrane, odpustení a aj o teple domova. Onedlho sa konala veľkolepá svadba, ktorú sprevádzala nielen láska a nádej, ale aj naša čarovná Perimbabka, ktorá na Alžbetku a Jakuba bude navždy dozerať z jej čarovného sveta. Dokonca poslala mladým snúbencom veľké prekvapenie priamo v ich svadobný deň. Ja by som to vedela buknúť. Počkaj si v zábere.
veríme, že si z tohto rozprávkového vianočného dopoludnia odnesiete posolstvo, že zázraky sa nedejú len v rozprávkach. Dejú sa vždy, keď si dokážeme podať ruku, keď zostúpime zo svojich obáv k druhému človeku a keď v srdci udržíme aj kúsok detskej viery. Tak ako v rozprávke o Peribabe, aj u nás dnes napadol sneh. Sneh ticha, pokoja a lásky. A v tomto tichu sa dnes narodili Vianoce. Ale nie